Uh-huh. Mohli by ste takto ostať? Môžeme rovno začať točiť. Matúš bude tuto stať a hlavne len jednu vec, že sem sa nepozerajte, že, že aby ste, ne, ste neuhli pohľad. No môžete uhyneť pohľadmi, ale hlavne nie tu. Dobre, ja som pripravený. Tak môžete ísť na svoju. Bežím. No a prečo je teda potrebná reklama pre knižnicu? No moment, v dnešnej dobe určite je potrebná, hlavne taká reklama, aby oslovala mladých ľudí, pretože ten pokles čítania samozrejme je cítiť. No, aj keď nechcem to hovoriť, že všetci mladí nečítajú, to nie určite. Ale dobre by bolo, keby mladí ľudia zase začali chodiť do knižnice a venovať sa viacej čítaniu knih, ako teda čítaniu na internete, sťahovať si odtiaľ. Určite by to pomohlo by im to. Bežím. Jan Patočka raz povedal, nemiluj knihy, aby si si nimi ozdobil svoj príbytok, ale aby si si nimi vyzdobil srdce a ducha. Staromestská knižnica v Bratislave naplňa toto poslanie už niekoľko desiatok rokov. Na rohu ulíc Panenská a Kozia sa nachádza oáza pokoja, ktorá uľahodí nielen oku čitateľa, ale najmä jeho duši. Zápis do knižnice je úplne jednoduchý. Vítaný je tu každý bez ohľadu na vek. Milé pani pracovničky vám ochotne a s úsmevom pomôžu a poradia. Nechajte sa vtiahnuť do víru čitateľského dobrodružstva. V regáloch na vás čakajú tisíce kníh rôznych autorov, druhov, žánrov a veľkostí. Knižnica disponuje aj bohatou zbierkou novín a časopisov, ktoré si môžete prelistovať v čitárni na prízemí. S vyhľadávaním kníh vám pomôže aj prehľadný elektronický knižničný systém. Svoje osobné veci si môžete bezpečne uložiť v uzamykateľných skrinkách na poschodí. Potom sa už môžete nerušene oddávať štúdiu umenovednej a naučnej literatúry v študovni na prvom poschodí. Priestor študovne je odhlučnený, nájdete tu dokonalé zázemie, ktoré napomáha koncentrácii a znásobuje zážitok. Nástenky v knižnici, ktoré pracovničky pravidelne aktualizujú, informujú nielen o blížiacich sa akciách, ale zároveň inšpirujú zamyslieť sa nad súčasnými problémami spoločnosti. Rovnakú funkciu plní aj tematická výstava v prízemí knižnice. V dnešnej dobe knižnica nie je už iba miestom, kde sa požičiavajú a študujú knihy, ale stala sa i priestorom osvety, vzdelávania, najmä seniorov. V moderne vybavenej počítačovej študovni získavajú seniori základné počítačové zručnosti a dozvedia sa o zásadách bezpečného použitia internetu. Výstavy, čítačky, kurzy pamäti pre seniorov, základy práce s počítačom sú len zlomok toho, čo staromestská knižnica ponúka svojim čitateľom a návštevníkom. Prídite do staromestskej knižnice. Prečo by mali ľudia čítať? Tak určite je to, že si tvorí, fantáziu si rozvíjajú, slovnú zásobu, proste môžu si... Ja osobne, čítanie pre mňa, neviem si bez čítania vlastne predstaviť život. Je to taký únik od starosti. Určite dobrá kniha, to je pohoda.